Čo som to spravil, Bože? Teraz čo? To už je koniec? Na, je to tam. Už som sa bál, že tu budem celý večer. Je to požehnané. Značkol som zlú malúvku, túto som chcel. Búchajú ohňostroje, takže ako sa hovorí Martinovej z Vins. Ale to už musí byť koniec toto. Jedne, že by tam bol ešte nejaký optional boss, ktorého tiež dám, ale neviem či dneska.